Predvianočné stretnutie pri jasličkách ľudí každoročne spája. Ježiš, keď sa narodil, tak narodil sa tam, kde mu ľudia otvorili. A my chceme, aby ľudia aj pri takejto akcii si otvorili svoje srdcia pre narodenie Krista. Ľudia sa tu stretajú možno aj s takými, čo sa už dlhšie nevideli, rodákmi, a prežijú také ľudské stretnutie pri hudbe a pri všetkých tých aktivitách, ktoré sú tu. Takže myslím si, že je to stretnutie, ako je živý Betlehem, tak je to živé stretnutie človeka s človekom. Na Farskom dvore ani tento rok nechýbali zvieratka. Tie sa tešili najmä pozornosti tých najmenších. Mne sa páči najviac Koníkovia a Mária s Jozefom a Ježiško. Páči sa mi to, že tu je ako súťaž, že odtipovanie a také veľké balenie môžeme vyhrať, že tu je Ježiško a Mária. Veľmi sa mi tu páči, ďakujem pánovi farárovi, je tu veľmi, veľmi pekne, páčia sa mi tu aj tie zvieratka. Mne sa tu najviac páčia zvieratá a super atmosféra. O vianočný program sa postaral folklórny súbor Javorníček z Hvozdnice. Okrem punču a mastného chlebíka s cibulou si každý návštevník odniesol domov malý darček. Každý účastník dostane aj pohár s myšlienkou, napríklad na tomto je myšlienka Jana Pavla II. Lásku bez kríža nenájdeš a kríž bez lásky neunesieš, takže ľudia si odnesú aj takéto poháre s myšlienkou na pamiatku. Do Betlehema v Pruskom sa na Ježiška prišli pozrieť stovky malých aj veľkých návštevníkov. Pre televíziu Lux Katarína Vávrová.